Brutál. Hej, ja tu rezerwowanie. Tak, to vám to musí jebať. Toto je pecka ma niekde. Alebo nie, to nie je pec, on to vie ísť aj na my. Hej. No, to sa dáva do... Čiže máme tu kianidraselnu. Celkom zaujímavé substancie. Nebezpečné. Bróm. Také pekné ampulky. Flašky. Kianid draselný. A tu sú zase. Obzvlášť nebezpečný jed podlieha evidencii. Kianovodík a ďalšie zaujímavé veci. Len tak si to tu setká. Nič sa s tým nerobí. Pracujú v ochrannej maske. Metanol. Девятьдесят 97 je to. Po rusky ešte niečo. No to je to dátme 97 je to posledné. Zatvárali. Teraz... Tu to trošku prasklo. No, tam rovne. Old oil. Preštikované, tak si to sa nič tam. Pozri sa, tu ešte kabát, chápeš? Tu sú ampulky, tu sú... To je brutál. Ale pritom mi príde, že to bolo opustené dávno, ale... 97 tam mal poslať, my sme spravili zápis. No.
Dlho to A to mi zase od 2003 neexistuje firma. Ale stráži to museli dlhšie podľa mňa, lebo to nie je takto. Že to rozpiješ, No. hej, a dotkne sa ti to rúk, tak ťa to rozožere. Kyselina chlorovodíku. To je v pohode, že to len tak bereš do ruky vôbec. Aj, to je pravda, no ja nie som skúsený v tomto. 2000. No. Wow. Destilovaná voda aj ním. Vypadá to takéto ešte. Kokos. Tu je toľko vecí. A tu je hlavica taká. A nie, to je jedno. Jadrová? Hej, nukleárna. Kyselina chlorovodíku. Osobný indikátor CO. Ty kokos, tu je plná piča. Uá. Pozri. To vyzerá, že sa tu aj filtro, ale toto vyzerá, že sa rozdrbalo na tom stole, alebo... Niečo rozdrbané. Sú nejaké denníky, chápeš? Pozrieme, čo robili. Analytický denník. Nejaké mená, jód, číslo. Asi archív tých chemikálií. 2001. 2002. Podľa mňa to budú možno aj novšie. To sú aj kempy. No, však je tam napísané, že pozoriec, takže predpokladám, že... Toto je nejaká pec tiež. To nepoužíva sa na to napísané. To keďže sa do toho prd vyznám, tak sa budem väčšine veci dotýkať vôbec. Tam nejdem. Aha. Tu už kvapka zo stropu asi nejaký čas. Kokos, ako neviem, koľko musel stať takýto prístroj, no nevyzerá to lacno. Je ďalší. Tu je tiež niečo. Spekot. Plynové masky. Nejaká váha, alebo čo to je?
Ešte starý CRT-čkový monitor alebo aký. To je nejaký oscilometer, ty kokos. 71 po Sovietskom zväze, kámo. To je husté, ty kokos. Že nepoužíva sa to, dávno, že to si dlho nepoužívali, keď... Asi. Také obvody. It's cool. Ako ja som zvyknutý na Urbex, že nemáš radiátory pomaly. A tu na normálne. Všetko. Ja tam ešte na to svoje používam. Tak aj ortuť tu mali. Ortuť je tu pomaly, sú to necháme, tí sa zabíjať. To akože tu nemajú skôr. Poďme ďalšie poschodie. Aha, ešte. Kúčik hanby. Kopálniky. Kopálniky mali. Plieseň. Neviem, čo to je. Máde. Ten červený, vidíš, ešte zabalený bol. To je zrak nový úplne. Vieš, aké sú tu majetky, ty vole? No však viem, že to sú peniaze na zemi. To je úplne, to je divné, že to tu nebolo. Strašne. To je nejaká tlačiara. Á, to bola učebňa. Alebo niečo také. A už to raší. Trávička. To nemáme čo. Á, ďalšie. Tie vedra sa mi páčia. Aha. Fungujú, ale nefungujú. Táto vyťahová šachta. Aha. To je nejaký členský preukaz telesnej výchovy. To je... Reguluješ tým prúd. Aha, ale to bude ako nejaké vysoké napäťové. Aha. Vidíš? Alebo nie, počkaj, neviem, či to není na napätie skorej. A ty vole, to som nejak dlho nevidel. Chápeš? Proste, že... Tam ešte môžu byť. Aha, to tu je?
Keby ešte boli dobre. Right, so the plan is that we are going out. This building is enough for us for today because we don't have time to see everything, and this area is pretty huge. There are many buildings, so maybe next time. Time to go.